deň 668. Dnes budeme analyzovať strategickú situáciu na Ukrajine. Napriek tomu, že ukrajinské sily postúpili približne o 15 km smerom na Melitopol a Berďansk, nedokázali pretaviť taktické zisky do operačne významných výsledkov. Ukrajinskí veliteľia si uvedomili, že podcenili ruskú obranu a aby sa vyhli zbytočným stratám, už prvých týždňov zmenili taktiku z ťažkých mechanizovaných útokov na malé útoky pechoty. Ukrajincom sa tak podarilo dobiť taktické kopce medzi Orikivom a Tokmakom, aby si zabezpečili svoje taktické zisky skôr, než príde zlé počasie a zmrazí frontovú líniu. Najnovšie aktualizácie naznačujú, že sneh, dážď a hmla neumožňujú Ukrajincom ani Rusom aktívne sa pohybovať v regióne. Pôda na južnej Ukrajine je najmäkšia, takže polia sú mimoriadne ťažko priechodné, čo výrazne bráni pozemným operáciám poveternostné podmienky a kvalita terénu v audívke nie sú o nič lepšie. Medzi dažďami ostávajú veľmi malé okná a nutia veliteľov čakať, kým zem aspoň trochu nevyskne, než začnú mechanizované útoky alebo protiútoky. V najsevernejšej časti frontovej línie sa sneh v dôsledku neustáleho kolísania teplot často topí a spôsobuje rovnaké problémy. Ukrajinské vrchné velenie uviedlo, že s hľadom na očakávané zlé zimné poveternostné podmienky prijalo rozhodnutie o prechode na obranné operácie. Keď intenzita stretov na juhu klesla, ruské sily spustili sériu útočných operácií na východe, aby prevzali iniciatívu. Stručne povedané, Ukrajinci prešli na obranné operácie, pretože zlé počasie by viedlo k nadmerným stratám a Rusi prešli na útočné operácie, pretože im nadmerné straty nevadia. Nastavenie je teda nasledovné, južná línia je prevažne neaktívna, na východe sa Ukrajinci bránia pred ruskou ofenzívou a do oblasti Kherson Ukrajinci vťahujú ruské sily, aby podkopali ruské útočné kapacity. Počas nedávneho fóra priama linka s Putinom, Putin tvrdil, že Rusi majú na Ukrajine okolo 600 tisíc vojakov. O niečo skôr, prezident Zelensky tvrdil, že aj Ukrajinci majú okolo 600 tisíc vojakov, takže žiadna strana nemá prevahu v počte jednotiek. Ukrajinské vrchné velenie nedávno vyhlásilo, že najdôležitejším cieľom ukrajinských síl v blízkej budúcnosti je spôsobiť čo najväčšie škody ruskej armáde a zároveň zachovať ľudskú silu a zdroje na útočné operácie. Dosiahnutie prevahy počtu vojakov počas obrannej operácie je prirodzené, pretože braniaca strana má oveľa nižšie straty v porovnaní s útočníkmi. Súčasné poveternostné podmienky robia ruské útoky ešte nákladnejšími. Niektorí ukrajinskí analytici tvrdili, že pomer strát v Avdivke je 7 ku 1 v prospech Ukrajiny. Takéto nastavenie viedlo za posledné dva mesiace k 15 tisícom ruských strát a práve teraz Rusi vedú 5 takýchto ofenzív, z ktorých niektoré zaháňajú najmenej dvakrát toľko vojakov ako v Avdivke. Aby sa pomer ešte zvýšil, ukrajinské velenie nakoniec nariadilo vybudovať komplexné obranné línie v podstate tak, ako to robili Rusi na juhu. Ukrajinské sily teda využívajú toto obdobie náročného počasia a prebiehajúcich ruských útočných operácií na vytvorenie a upevnenie obranných pozícií. Navyše, zatiaľ čo Rusi nasadzujú najlepšie sily na vedenie týchto nákladných ofenzív, ako sú Wagnerove sily a elitné motorizované jednotky s najmodernejšími tankami a vybavením, Ukrajinci stiahujú svoje elitné sily na doplnenie a prípravu na budúce ofenzívy. Napríklad najelitnejšie útočné brigády spustili náborovú a výcvikovú kampaň na vytvorenie fyzicky najschopnejších a najpripravenejších útočných jednotiek. Najelitnejšie oddiely dronov spustili náborovú kampaň a vyškolia tisíce operátorov útočných dronov. A to je mimoriadne dôležité, pretože ukrajinský veliteľ Zálužný vo svojom hodnotení proti ofenzívy dospel k záveru, že ďalší prielom v prvej línii možno dosiahnuť len pomocou technológií a inovácií, najmä bezpilotných lietadiel. Okrem toho, Ukrajinské ministerstvo obrany oznámilo, že ich kľúčovým zameraním v roku 2024 bude sériová výroba bezpilotných lietadiel. Celkovo Ukrajinci prechádzajú do strategickej obrany a najdôležitejšou vecou pre ukrajinské velenie je maximalizácia ruských strát počas celej zimy. Hlavným cieľom ukrajinských síl je prinútiť Rusov, aby túto zimu zaplatili čo najvyššiu cenu za každý získaný meter. Keď sa ruská pracovná sila dostatočne zredukuje, Ukrajinci plánujú využiť doplnené a novo vytvorené elitné útočné brigády a posilniť ich úsilie s modernými, technologicky vyvinutými dronmi, ktoré budú hromadne vyrábané. Rusi toto leto ukázali, že si vzali ponaučenie z predchádzajúcich úspešných ukrajinských protiofenzív, takže teraz je čas, aby sa Ukrajinci prispôsobili a zlepšili s hľadom na vianočné obdobie sme rozšírili výpredaj našej kolekcie s tvojitou vlajkou. Práve teraz môžete získať naše najprdávanejšie položky s tvojitým označením s výraznými zľavami 20 až 30 Ak by ste chceli prejaviť solidaritu a podporiť našu prácu, teraz je ideálna šanca na nákup. Pozrite si teda odkaz v popise, nájdete vlajku svojej krajiny a využite túto ponuku pred jej vypršaním. Vašu podporu si veľmi vážime. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.